Čaute ľudia, tu je Tatko Šmolko a vítam vás u ďalšej časti Far Cry 3. Práve teraz sme u doktora Edgara a práve teraz ideme za ním. V minulom dieli sme skončili pri tom, jak sme robili tie intromisie, zabili sme tie zvieratá a pozbierali rastlinky a takéto veci. Jo, mimochodom, už mi funguje internet. Mikrofón, ale nebudem vás teraz rušiť. The purples will give you a lift on a grade A. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that's it. Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. No, takže nakoniec to, koho zachránil, kto teda utekol, nebola to neviem teraz či dobre hovorí, áno, možno stred, ale nebola to Liza, ale Daisy. Takže ešte toto rýchlo predám, aby sme mali peniaze. Tu máme peniaze. A ideme za Daisy. To bolo divné. She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she had cut through a field of Anti-Aris toxicaria, upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more? Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Cruise the cliffs. To Ospravedlňujem the sa. west. Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush. Nothing of it. The girl must live. You and me both. Hop, znova sa ospravedlňujem. Takže povedal nám, že máme ísť zohnať nejaké hríby, aby mohol spraviť liek. Pre ňu máme ísť do jaskyne a nejaké, teda tam niekam, no skoč. Čo to, nefunguje. Že máme ísť niekam do jaskyne. Nepláj. A nazbierať hríby, aby z nich mohol teda spraviť ten protiek. Ďalšia zipline. Nechápem, na čo to spravili po takých kuskoch. Tam bolo prasiatko. Veľa prasiatok. Asi ešte šťastie, že prasiatka sú útočné, takže jedno prasiatko. No, prasiatko. These cliffs aren't west. Super prasiatka. Tieto bož budem potrebovať, takže ja nejsom nejaký extrémne zabijak zvierat, lenže sú nutné k prežitiu tieto zvieratá, ináč by sme bez nich asi neprežili. Bam. Moja lovecká brokovnica zafungovala. Kde si prasiatko? Prasiatko. Tu ste prasiatka. Stoj prasiatko. Stoj. Odporúčam malým deťom, aby sa nepozerali pri takýchto scénach. A nechcem totižto, aby utrpeli nejakú traumu. Prasiatko. Prasiatko. Máme prasiatko. Dobre, už nebudem túto zabíjať zvieratá, ale pôjdem si pekne tam, ešte toto si vezmem. Pôjdeme pekne tam do jaskyne, nech nezdržujem.
didn't mention the cave was underwater. No, takže je to pod vodou a jump! Jump prvej triedy. Plávaj, plávaj. Stále, plávať, stále, plávať. No neviem, ja by som asi tak dlho nevydržal pod... Oh. No, už sa dusí, už sa dusí, už sa dusí. Prežil. Dobre, takže ideme ďalej. Ja by som to asi tiež nezvládol. This crazy doctor better know what he's doing. Ideme rýchlo. Leap of faith. No super. To bude ďalší jump. Bench. Pekne headka do šutra. To by som nechcel teda. Odplávať. Pardon. Bloky. Kam ísť? Asi hore. Potom to mám vyviesť. No. Takže, určite ste postrehli, že už mi funguje mikrofón. Už som to vyriešil, bol som si zobrať ďalší, pretože som si to nevšimol, že mi ten starý nefunguje. Ale už je to, dúfam, v pohode. Dúfam, že to teda bude fungovať. Ja to dúfam, že to bude fungovať už správne všetko, ako mám. Nejaké veľmi silno omamné látky. Práve užili asi dýchli. Mám 10 rúk, 20 prstov na rukách. To je novinka. No. Ja sa v tom asi vyznal. Dobre. Mám rád tie červené. Wow. Čo ja chodím po stene? Ty vole. Spider-Man. Všetci čarodeji sa môžu schovať, predo mnou ešte šutre utekajú. So beautiful. Studio called. I got the role. Zo štúdia mám tú rolu. No, viem, to bude asi tá Líza. Čiže sa sekol. No, ďalej. To si tá Líza, lebo... Nesekaj. We could talk about this like grown-ups. Práve teraz hľadáme tu... We're in Bangkok together and I can't believe how beautiful you Práve are. teraz hľadáme tie modré hríby a... shit, to tvoje, no. Mám neučiť, to má teda ohromujúce. Mení sa pred nami prostredie. Riley is your little brother. He looks up to you. Jada v tom. I see the house. Bitch. Poď rýchlejšie to nejde. Nemám veľa času. Ten čarodej. To je ten skleník. No ale to máš prestať baviť. To je ten skleník, hej, stoj. To je ten skleník, kde bol hore na kopci, čo bol teda. No konečne. Wow. Tie hryby lietajú. Vidím tú hubu, ktorú potrebujem. Teda hríb, alebo čo to je. No, shit. To som nevyriešil. Dobre. Tuto. There they are. Sorry, netopiere. Nechcel som rušiť. Dober to. Tak. Akože trepali sme sa sem kvôli takému malému kúsku. Super. A rýchlo preč. Konečne sa môžem rýchlo pohybovať. Faster as I can. Jaký kanon. How long was I down there? Ako dlho som bol tam dole, no, tak to si ja hovorím, keď už je tma. Ideme to rýchlo odniesť tomu doktorovi Edgarovi. Ďalej. Takéto misie, čo sú cez pol hodinu sa tam len rozpráva, keca, žiadna akcia, to je úplne nuda, však ježiš, nechápem, na čo robia také hry, ktoré proste sa tam 10 minút keca, potom spravíš to, že zabiješ jedného, alebo proste niečo, zase ďalšia ukážka, to väčšinou býva v Assassinovi,
že furt keď tam máš nejakú misiu, furt tam ten Anonymous a furt to tam, Animus, či ak sa to volá, furt to tam keca pol hodinu a ja si chcem zahrať a ne tam počúvať nejaké keci nejakého prístroja. To je úplne taká hra jak. Ale štvorka sa náhodou podarila. Štvorka je úplne úžasná hra. Ak niekto hral... Čo to stalo? Ak ste už hrali štvorku, tak dajte mi za pravdu, že to je jedna z najúžasnejších hier teraz častí Assassina, ktoré vznikli. Potom ešte BF4 má síce teraz nejaké problémy, ale tiež akože úžasná hra. Ale aj tak na GTA 5 nič nemá. GTA 5 je proste úžasná a to je nemám slov na to, že proste úplne sa im podarila. Som zvedavý, čo dajú do 6. I have the mushrooms. Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Takže pekne nás odtiaľ vyhodil. No, ideme, povedal, že máme ju ísť skontrolovať. Tak rýchlo bežím ju skontrolovať. Už potrebuje pár minút súkromia na to, aby vyrobil ten liek. Jason, How you feeling? you got away. That's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. Escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. It's been really rough. Romantická hudba. Jason, what's wrong? Grant, he, Stop. Daisy. No. I'm so sorry. So that's it? What's this? Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others. Yeah. You sure? Go. Jason, whoever did this, whoever killed Grant, deserves to die. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. 3 of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, Doctor. Let him bring the rest here. They'll die otherwise. Agnes, Agnes? how can I refuse you? Of course they can stay. Prečo ju volá Agnes, keď sa volá Daisy? To nedáva moc zmysel, ale... I'm going to need a double dosage To bola asi jeho to calm my dcera. nerves. Neviem teraz. Ale asi hej, keďže tu má detskú izbu rúžovú, tak možno sa na ňu podobá. Wait here, all right? I'm gonna find the others. Boh vie. Takže niekto nám volá. Did you find your friend? Môžem si Yeah. kúpiť náboje. Yeah, she's fine. Môžem konečne, super. Že kúpime si nejaké náboje do shotgun shells. Potrebujem shotgun shells, sniper rifle, to zatiaľ nepotrebujem. Veľa tohto, lebo to budem používať. A quick sell, predám to síce za dostane $11, moc. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached
nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatao will bring you closer. Takže teraz ideme na nejakú loď. Máme sa tam napojiť na nejaké ich pirátske vysielače. Kde to až 1 kilometr, to je, to si zo mňa uťahuješ, ne? To až kam mám ísť? OK, takže najbližšie k tomu je asi Amaki outpost. Dúfam, že tam bude nejaké auto. Prosím, len nech je tam auto. Lebo peše nepôjdem. No, konečne. Jo, je tu auto. Dobre, mám to. A, čip. Zoberiem si čip. Ktorý som asi nezobral. No. 550 som za to dostal. Super za ten čip. Not bad. Máme náboj aj do toho. Sadneme do tohto super Porsche. Porsche, najrýchlejšie auto na svete. Pozrieme si, že kam treba. A to máme rovno, počkaj, kde tu sme? Kebyže viem, tak kde tu. Aha, tu sme. Ok, takže pojem sem dole a po tejto ceste a stále rovno. Ok. Takže ideme dole. Oh shit. Shit. Oh. Ok, to som moc nevyriešil, No super, toto dopadlo. Toto som zrovna nechcel. No tak ale vadí, no čo už. To sa mi podarilo. Tak, skúsime ešte raz. OK. Znova sme tu. Počkaj. Nechcel som toto počkať. Pardon, že sa tam znova vraciam, ale ježiš, ja som ho zobral už. Takže už mi úplne hrabe. Pardon, veľmi sa ospravedlňujem za toto, že tu furt takto chodím dookola. Ale tak akože no, proste mi to dalo. Sadaj do toho rýchleho auta. A teraz pôjdeme fakt opatrne, nepôjdem cez tú šutra, som myslel, že tam nie až taký veľký rozdielný. Lezeme, hop, úplne najlepší. Hop. Rýchlejšie. You did it. To sú naše ľudia, a to je to v pohode. A teraz asi tak to však ho dám tam. Ideme za určite pirátskym autom. Alebo nie, oni by nás už videli, to sú naši, našťastne. Predbehnem ich. Rýchlo zbesilo. Pozor, nezavádzaj, bože. Uhni. Ahahaha. Skoro som padol do vody. Tak to nevadí. Ale toto už určite nebudú naši. To už naši byť ani nemôžu. Ale sú to či... Jak je možno, že tu zrazu toľko, toto kto ťa učil takto zastaviť? Ty šive? Bože, skoro som to do teba napálil. This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout. Že toto miesto je plné pirátov, takže budeme musieť nájsť nejaké miesto, odkiaľ si... Aha, jeden pirát. Druhý pirát. Žiadny iný pirát. Jak krásne si popisuje. Okay, Jason. Time to take out those pirates. Bože, netvár sa, keby si nikdy nikoho nezabil, Jason, však si jak najväčší vrah tu, kilíš tu všetkých úplne bez problémov, bez odsekých problémov. Teraz si sem hodím šutrik. No choď tam. Oh shit, už si ho asi všimol. Ne, to si ma teda nenašiel, kámo. Máš pravdu. Fuck me. That's you? You are dead. OK, kde sú ďalší? Chcem ďalších. Dajte mi ich sem. Vidím ďalší. Áno, to je ten, ktorého máme ze školy. Ale nemôžeme ho zastreliť, pretože by potom bolo automaticky, že koniec misie
pretože títo ľudia sú velice dôležití. Poďte si zabite. Ďalší, parádička. Počkaj, pardon. Zabudol som zobrať kľúč. A ešte jeden mi chýba. A to bude, počkaj, to bude. To je on? Asi to bude on. Áno, je to on. Krásne si deje, keby sa nič nestalo. Ešte ani nevie, čo ho čaká. No, tak toto bolo drsné. On si tu v pohode zvára nejaký kus plechu. Ani si nás nevšimne. Tak za to teraz zaplatí. Toto bol pro takedown. Now for the radio. Takže teraz ideme na to rádio. Ale budeme zapnúť rádio, vysielač. Ja viem, som najlepší spevák, ktorého ste doteraz počuli. Nepadol, dobre. Bože, už by sa tu mohlo niečo udiať, čak furt len niečo robím, zapínam, štelujem, neviem čo robím. Aha. Ransoming them. I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyer. Double the money. Oni chcú predať. Hey, calm the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa, you morons. Však to sme my, ale my sme ich nedapli. Shit, they're coming for me. I'm ready. It's now or never. Som pripravený teraz alebo nikdy, no to si ma potešil. Či som ja pripravený, ne ty. Kde sú? No tak. Poď. Oh shit, loď. Grenade, bitch. Oh, take down the ship. Kde si? Pekne. Á, konečne akcia. Pekne. O, to bolo zase, všetko tu vybuchuje. Samé explózie. Á, nemám granáty. Samé explózie. Kde je ďalší? Ty si... To bolo nejaké rýchle. Hey Dennis, I hit the Medusa. Čakal som Now na the toho viac. pirates sent a message about... Yes, sir. Voss wants us Shit. dead. There's no time to talk. Come to a Maniki village. We need your help. We need your help. No ja som od toho teda čakal viacej, sa priznám. To ma to sklamalo, že ich došlo tak málo. Ale čo narobíš? Zničili sme jednu loď, rozstrieľali sme asi 5 vojakov, možno ani neviac. OK, takže toto bude pre dnes šok asi všetko, tak vidíme sa pri ďalšom dieli a tátko Šmolko sa s vami lúči.